Teraz pred asi 2 alebo 3 dní dozadu som bol v jednom Deutsche Telekom, si ma pozvali ako speakera a ja som dostal nakoniec spätnú väzbu od tých ľudí a jedna spätná väzba bola, že ako kritika, že ja mám rád, že som nie dosť na začiatku sa predstavil a že nie dosť som akože vyzvihol svoje úspechy životné. Ja nemám potrebu to robiť, nie že by ich tak nejako bolo, alebo že by to bolo na nejaký dlhý čas, ale nemyslím si, že je podstatné pre kohokoľvek z vás, že kto je nositeľom tých myšlienok, že by som vám ja povedal, že koľko kníh z toho, čo som napísal, sa predalo, alebo že čo robím. A to vôbec nie sú to, mňa to nie sú dôležité veci. Venujem sa mužom dlho, 10 rokov a striedam to podľa pozvania, kam ma pozvú, bude to v tom našom kresťanskom prostredí, väčšinou teraz už v sekulárnom svete, tam vnímam ja svoje povolanie, poslanie, nosiť mužom myšlienky, ktoré som ja prijal ako kľúčové a o ktorých ja premýšľam ešte. Čiže dnes, ak budem hovoriť v niektorých momentoch, zvlášť k mužom a zvlášť k vám, sestry, tak doberte tak, že to je môj handicap, že ja sa venujem zvlášť mužom a mám veľký rešpekt hovoriť čokoľvek ženám, že ako by mali veci robiť. Ani to vôbec nie je môj úmysel. A ak hovorím, ako veci sú, tak ich hovorím pre seba. Dobre? Nie pre vás. Ak náhodou niečo z toho, čo poviem, nejakým spôsobom zarezonuje vo vašich životoch, OK, tak si to zoberte. Ale verím tomu, že, a to nie, že by som chcel nejak zvlášť zdôrazňovať váš vek, ale vo vašom veku, si to už viete prebrať po svojom. Dobre? Vôbec nie. Predpokladám, že 99% z toho, čo tu poviem, je pre teba zbytočník, lebo si to už počula, alebo to vieš, ale je dosť možné, že tam je 1% vecí, a to jedno zarezonuje, a to už nechajme na ducha, aby to o vás zarezonovalo a mohli ste s tým niečo robiť. Dve veci hovorím na začiatku vždy, a to je, začnem biblickou otázkou, ktorú si ja kladiem občas pre seba a kladiem ju ľuďom v sekulárnom priestore aj. A je to retorická otázka. Čo ste prišli vidieť dnes? Že ak ste prišli vidieť nejakého skvelého speakera, ktorý vás ovalí myšlienkou, ktorú ste ešte v živote nepočuli, je dosť možné, že budete sklamané a sklamaní. Čo ste prišli vidieť a kvôli čomu ste na tomto mieste, to potrebujete počuť z toho vokácio interna, z toho vnútorného hlasu, z toho zádavku ducha, ktorý máte. Druhá vec, ktorú vám chcem dnes položiť na srdce. Jedna je teda stále otázka, čo ste prišli vidieť. Druhá, že máme tendenciu, ja mám 41, dobre? Mám tendenciu tvrdiť, že veciam rozumiem a že som ich nejakým spôsobom už pochopil, že mám nejakú životnú skúsenosť, mám nejakú duchovnú skúsenosť. Už viem, ako veci sú. A to je jedno nebezpečenstvo pýchy, že tu môžete sedieť a hodnotiť z pozície tých, ktorí vedia, ako veci sú, čo sa tu predu povie. A to nie len, čo poviem ja, ale čo povie ktokoľvek. Druhá možnosť je byť otvorený veciam. Že možno niečo neviem. Možno niekto vie niečo o živote iné, čo by ma mohlo inšpirovať. Čo by mohlo možno narušiť môj komfort, to sa občas stane. Ale ja veľmi rád hovorím, že komfort nie je dobré trvalé bydlisko. Dobre, dlhodobo v komforte a dlhodobo sa cítite veľmi dobre so svojimi názormi a veľmi dobre so svojimi pohľadmi, pravdepodobne nie ste na dobrom mieste v živote. Diskomfort je čas a priestor, do ktorého potrebujeme vykračovať, aj keď máte 41, a aby sa veci vo vašom živote mohli posunúť a zmeniť. Ak sa dlhodobo nič nemení, ja som na týchto pozíciách, dokonca aj na Campfeste a na iných miestach a na iných slovách, kázniach, prednáškach, workshopoch, seminároch, ak nazvite to akýmkoľvek spôsobom chcete, sedel rovnako ako vy. Existuje krásna česká veta, ktorá hovorí, že kázání se líbilo, že zůstalo telo. Kým ste mali, že každý máme inú kariéru, v kresťanskom spoločenstve, každý sme tam rôzne inak dlho, ale keby ste mali spočítať hodiny, ktoré ste presedeli na kázniach, v biblických skupinkách, zhromaždeniach, spoločenstvách,
Aké percento z toho sme už stihli vložiť do svojho života? To bude dnes dôležité. Aké percento z toho, o čom sa budeme dnes rozprávať, ste ochotní použiť a premeniť, lebo inak, a teraz budem nepríjemný, že sa držte, zatnite zuby, a inak tu sedíte zbytočne. Inak sme premerali môj a váš čas. A veľmi by ma mrzelo, že by som merhal vašim časom, lebo viete, čo sa mi stalo po 40-ke? Veľa vecí, ale keď som mal že 40 rokov, tak som sa obzrel za seba a mal som pocit, že to trvalo veľmi krátko. Že tých 40 rokov prešlo, že brutálne rýchlo. Stalo sa brutálne veľa vecí, ale veľmi rýchlo to prešlo. A tiež moje 40-ke, viete, vtedy nastupuje tá povestná kríza pre mužov, stredný vek. A tam som povedal, že ak ďalších 40 rokov bude rovnako rýchlych, tak mám asi 4 dní života pocitovo. A nie je čas na to, aby som strávil čas niekde ešte, kde nechcem byť, kde mi to niečo nedáva, odkiaľ si niečo nechcem zobrať. A vy, ktorí tu máte 20-30 rokov, tak vám hovorím, že začnite si užívať ten čas, lebo za chvíľu zomrieme. A ja viem, že pre kresťanov to nie je taká akože veľká hrozba. To keď používam túto vetu medzi nekresťanmi, tak to vydesí oveľa viac. Ja viem, že pre vás to je prosím. No a ten čas na zemi tu máme využiť nejak múdro. Čiže verím, že toto je vaša dobrá investícia. Keď hovoríme, Dominik začal skvelo o autentickosti, pred vami nestojí nikto, kto by zožral všetku múdrosť sveta. Ja mám problémy, riešim svoje krízy, aj vzťahové. Ja nie som ten, kto zožral mužnosť a spiritualitu. Mýlim sa, vraciam sa naspäť, mám svojho terapeuta dokonca, kde sedím a rozprávam všetky veci, ktoré som prežil v živote a ktorých sa chcem posunúť a nejde mi to. Stojím síce v pozícii mentora, ale potrebujem ja mentorov, aby mne povedal, že v čom sa mýlim, kde by som mal ísť. Čiže dnes sme tu všetci na jednej lodi. Všetci sme na tom úplne rovnako. Vy ste akurát tí odvážnejší, ktorí vyšli z komfortnej zóny, lebo ste mohli pár dní sedieť doma a pozerať televíziu Markíza. Čo tam chodí mama na prenájom, povedzme. To som počul, že také tam ide. No a poďme sa dostať ale k tomu, o čom chcem hovoriť. Dnes sa poďme rozprávať o zrelosti, alebo sme tu všetci zrelí ľudia. Dobre. Jeden spôsobom, tak sme dvaja. A mám na mysli niekoľko vlastností, ktoré si myslím, že potrebujeme pestovať na to, aby sme dokázali tú zrelosť vzájomne oceniť, aby sme sa dokázali v živote posunúť, aby sme boli pripravení na výzvy. Každý z nás má inú výzvu, ja tomu rozumiem. Aj vzťahy sú a mám pocit niekedy, že to je desivá výzva, občas. Aj v tom, čo máte nažité, čo ste skúsili. Ale stále mám nádej, že to stojí za to. Napriek všetkému, že to vždy stojí za to. Včera som sa o tom bavil s jednou kamarátkou a hovoril som jej, že vzťahy sú skvelá vec až na tých ľudí, ktorí sú smutní. A napriek tomu to má stále význam a zmysel. Historicky sa boríme so vzťahmi. My neobjavíme nič nové. Tisícročia, to sú kvôli vzťahom vojny, kvôli vzťahom sú tu veľké krásne príbehy. A my ľudia sme toho súčasťou. A nikto na svete neprišiel ešte na to, že ako to spraviť tak, aby to bolo jednoduché. Je úplne v poriadku, že tie veci jednoduché nie sú. Kým ste nenaštartovali trojskú vojnu kvôli vášmu vzťahu, ste na tom celkom dobre. Hej? Čiže začneme tak, že na tom nie sme zle. Aj keď rozprávam s mužmi, a vy dámy mi asi dáte za pravdu, že keď rozprávate s mužmi, že tú krízu tam trochu cítiť. Ja som si tak urobil očko na tej ženskej strane. Je to tak, lebo proste prechádzame aj historicky ťažkým časom. Proste mám za sebou 100 rokov, ktoré boli pre mužov ťažké. Máme tu 2 svetové vojny, keď naši otcovia a dedovia odišli a trpeli pod nejakým socikom a stali sa ako keby neprítomnými, pretože ženy začali preberať žezlo, museli sa postarať o rodinu aj vtedy, keď proste... A vy sami ste možno zažili ťažkú situáciu, keď muž prepadol nejakej závislosti a máma sa musela postaviť na jeho miesto. A muži rastú v tomto prostredí, kde sú vychovaní ženami, kde sú vedení ženami a nakoniec vy, keď prídete a chcete nájsť muža, ktorý stojí v líderskej pozícii a je oporou, tak to nebýva jednoduché. Ja to nechcem ospravedlňovať, prečo je to tak, ale sú na to príčiny, ktorými muži prešli za posledných 100 rokov a je to len dôsledok. Nie je to úmysel.
Nevycistuje muž, ktorý by sa ráno zobudil a povedal, že tak dnes je ten deň, kedy chcem byť slabým, neautentickým, neúprimným, bojazlivým mužom. Nie je to tak. Ale máme tu neprítomnosť mužov a tak to je. Ja nebudem to zbytočne rozoberať, ale ja milujem ten pohľad, lebo potom sa pozrieme na začiatok toho celého, aký bol úmysel. Muž bol stvorený v divočine. Eva bola potom stvorená v raji. To celkom tak archetypálne akože sedí s tým, kto sme a čo sme. A myslím si, že sa tam potrebujeme v istom zmysle vrátiť. Lenže byť autentický, ako to povedal Dominik, alebo byť pripravený na vzťah, alebo byť zrelý, toto je lepšie slovo. Byť zrelý nielen na vzťahy, lebo nechcem to v tomto zadámcovať, ale byť zrelý na život, tak aby ste súzneli s úmyslom stvoriteľa, je zápas. A keď sa budete pozerať na nejakých božích mužov, tak zistíte, že zreli v ťažkých podmienkach. Tak to je, že ono to je tak, že Mojžiš sa nestretol s Bohom v nákupnom centre. To nebolo že klimatizovaný priestor pre Mojžiša, kde akože si sadol, znela tam nejaká relaxačná hudba a bol tam nejaký plynový varič, ktorý akože tam plápolal nedlia. Hej? Jakob, on nebojoval s Bohom na gauči pri seriáli. Že on si akože odzapasil MMA zápas vonku v divočine. Job, Noé, všetci tí, ktorých akože premieľame, všetky tie príbehy poznáme odzadu spredu. A možno nie je pre mňa vždy podstatný až tak ten ich príbeh, ako to, že k svojej zrelosti oni spiali tým, že sa vystavili nepríjemným okolnostiam. Že šli do priestoru, ktorý bol diskomfort. A tam sa budovala ich zrelosť. A mám pocit, že to je, aj dnes, keď budem hovoriť o veciach, ktoré nám možno v živote chýbajú, tak to môže byť nepríjemné. A môže to byť volanie do toho, že áno, že veci, ktoré sa ti dejú a máš ich plné zuby, sú nevyhnutné. Ak tužíš po zrelosti. Ak chceš mať vedľa seba zrelého človeka, tak ty pre ňo by si mal byť rovnako zrelým partnerom. A to si z môjho pohľadu, a môžem sa mýliť, nevyhnutne žiada aj čeliť tomu, čo je nepríjemné. A my častokrát žijeme v neslobode len z toho, že si za sebou ťaháme svoj príbeh. A to je nevyhnutné pre každého, ale koľkokrát keď sa bavím akože o zrelosti, tak chcem len povedať, že smerujem ku dospelému človeku, ale koľkokrát v našom priestore a v našej hlave, aj jedno koľko mám rokov, žije ten, kto malé dieťa moje, ktoré akože sa prejavuje vtedy, keď narazím na niekoho. A ja počujem, a veľakrát, keď sa rozprávam mentorsky, či s mužmi alebo so ženami, tak počujem tie isté vety, ktoré oni počuli v detstve a len ich replikujú. Ja to nedokážem. Ja neviem veci dokončiť. A ja na to nemám. A to nie je reč zrelého človeka, to je, mne sa nikdy nič nepodarí, je veta, ktorú ste pravdepodobne počúvali, keď ste boli malí. A niekde tam sa zasekneme, či muži alebo ženy. V období toho, keď sme počuli tie najzrejmejšie vety, a oni v nás tak nejak zakličili, a odvtedy je to bariéra k tomu, aby sme naozaj mohli prejsť do zrelých vzťahov. A to je jedno, či v práci, alebo v priateľstve, alebo v autenticite, v partnerstve. Hľadám odpoveď v tom druhom človeku, hľadám odpoveď na to, čo potrebujem riešiť v sebe. A veľakrát sa nám to nedarí a potom sme sklamaní. A ja chcem hovoriť o niekoľkých veciach, ktoré si myslím, že sú skvelým nástrojom na to, aby sme nejakú zrelosť v živote dosahovali, respektíve k nej boli na ceste. Nerad hovorím o zavretých veciach, že ja už som zrelý človek, ale už niekto to má 60 je zrelý. Vôbec to tak nie je. Myslím si, že všetko je cesta a proces a že my vlastne len tým spejeme do večnosti. A že tam to bude pokračovať ďalej. Mne sa páči veľmi obraz C.S. Lewisa. Teraz vám poviem spoiler, keď ste nedočítali ešte náhodou Narniu, tak sa ospravedlňujem, ale už je to trošku na svete dlhšie, čiže ste mali čas. Narnia končí tak,
Dávam čas zapchať si uši. A na mňa končí tak, že zoberú všetci. Aspoň ja to tak čítam pri vlakovej nehode. Ale tam sa to nekončí, lebo prekročia prach niečo, stretnú sa s Aslánom a on ich vedie do ďalšieho sveta a do ďalšieho sveta a do ďalšieho sveta. A ja si myslím, že tak je to s každou dobrou vlastnosťou, ktorá je od Otca svetiel. Hej, že ak existuje zrelosť, tak to nie je konečný proces a že my keď prekročíme do večnosti, tak tam bude ešte lepšia kvalita zrelosti a potom ešte lepšia. A že stále pôjdeme ďalej. Čiže len tým som chcel povedať, že nie je to uzavreté, ale existuje niekoľko nástrojov na to, aby sme tej zrelosti rástli. Prvá vec je, že emócie. A práca so svojimi vlastnými emóciami. Ja si myslím, že to je tak dôležité. A myslím si, že to je tak nezvládnuté a že my máme pocit, falošný pocit, že máme svoje emócie pod kontrolou. A teraz poviem k mužom. Lebo ženy vnímajú väčšie povolenie sa dotýkať svojich emócií a občas ich vypustiť, aj keď niekedy ste potom tvrdo zatlačené, že to už je príliš, ale ak vás zatlačí nejaký muž, že vaše emócie sú už príliš, to je jeho problém. To je jeho slabosť. To je to, že on nemá spracované svoje emócie. Pretože nikoho emócie nie sú príliš. To, že potrebuješ dať von nejakú emóciu, je autentické. To, čo s ňou už potom vieš robiť a akým spôsobom vydáš von, to je druhá vec. Ale tvoje emócie nie sú príliš. My muži, aspoň moja generácia, sme boli naučení, že teda chlapci neplačú a všetky tieto hlúpe vedy, ktoré nás uväznili v pasti toho, že prejaviť akúkoľvek emóciu je ženštilé a nie je hodné muža. To znamená, že keď budem plakať niekde, tak to znamená, že nie som muž. A mám trestanom, častokrát nestačí ani to, že máme momenty v Kristovi, kedy vieme a je priamo priznané, že plakal. Dokonca ja byť na mieste Petra, lebo tam stojí, tak v rámci toho môjho mena by som tam stál, aby som sa pozeral pred Lazarovým hrobom, by som hovoril Ježišovi, že akože nerob drámu, hej, že proste však prečo pláčeš, keď si všemocný? Proste nie, ja si prestal plakať, teraz poďme niečo robiť, však sme chlapi. To by bola moja reakcia odpojená od svojich emócií. Ale Kristus, ktorý tam stojí pred tým hrobom, sa nechá prevôcť tej emócií a pláče, pretože sa ho dotklo. Pretože bol tam priateľ, ktorý proste prešiel ťažkým časom a ktorého on miloval. A bol úplne prirodzené, že plakal. Ale my, kresťania, muži, kristovskejší ako Kristus, sa postavíme a povieme, že muži neplačú. Otázka je, kedy, a to ja nechcem dať anketovú otázku, možno, že keď budete niekde pri obede sa rozprávať, ja keď zoberiem chlapom niekedy na víkend, tak im dávam takéto otázky, že 3-4, teraz si povedzte, kedy ste naposledy plakali. Nebudem to teraz robiť, ale to je otázka. Kedy ste naposledy, vy muži, mali prístup k svojim emóciám? Takže ste ich aj prejavili. A nemyslím tým hlad a hnev. Lebo muži majú tieto dve základné emócie. Z hladu ich vychádza veľa emócií. A niektorí muži si to zamieňajú, že to je jediná emócia, ktorú majú. Ale kedy ste naposledy sa tešili a dali to ľuďom najavo? Kedy ste naposledy povedali niekomu, že veľmi mi na tebe záleží, ľúbim ťa, niekoho objali? Ja nie som ten taký dotykový typ. OK, dobre, tak možno, že si typ, ktorý akože povie veci. Alebo možno je to tvoja ochrana pred tým, aby si sa nemusel spraviť zraniteľným pred tým. Viete, že tá hrá na všetky tieto typy. Ja som veľkým nadšencom psychológie, aj terapii a tak ďalej, ale mám pocit, že my muži videli ste niekedy Krista alebo učeníkov, že by povedali, že ja nie som ranný typ. Ja nie som večerný typ. Aj keď zjavne neboli večerné typy, lebo keď sa ma pospali, ale nebolo to tak, že by sa tam medzi nimi Kristus vrátil a oni povedali, že ja nie som večerný typ, vieš, tieto modlitby večer to mne nejde. Len my akože v tých našich akože prešpekulovaných dielovorkách si povieme, že ja nie som tento typ, ktorý by plakal. Ja nie som tento typ, ktorý by nejak prejavoval svoje emócie. To je klamstvo. Emócie ti boli vložené ako mužovi, tak aj žene. A naučiť sa k nim pristupovať, naučiť sa ich prejavovať je vecou osobnej zrelosti. Ak je v tvojom vnútri zranené dieťa, ktoré počulo, že keď budeš revať, tak ti dám, že budeš mať prečo,
a nesieš tú vetu v sebe a možno niektorí si teraz pocitili akože, že to je to, čo som počúvala a počúval, tak toto musíš riešiť. Nemusíš riešiť momenty, kedy nebudem ako nehovoriť o svojich emóciách. Máš začať riešiť, čo je v tvojom vnútri zranené. A dotknúť sa tých svojich emócií. Lebo to je súčasť zrelého muža a zrelej ženy. Prístup k tvojim vlastným emóciám a schopnosť ich podať okolo seba. Nie je to málo dôležité, ale pre mňa to znamená, viete, v Matúšovi v 5. kapitole 4. verši nie je zo srandy napísané, že blahoslavení plačúci, lebo oni budú potešení. Že tam prvá polovica vedie je predsa dôležitá. My, ktorí sa bojíme emócií, tak radi preskočíme do tej druhej polovice, že budeme potešení, hurá, bude tam riešenie. Muži majú radi riešenia. Ja chcem hovoriť o svojich emóciách, ale až vtedy, keď sú poriešené. A keď vám poviem víťazný príbeh o tom, ako som prešiel všetkým a teraz pred vami budem stať ako superhrdina, ktorý to zvládol. Tá prvá polovica je pre mňa dnes ako pre 41-ročného muža dôležitejšia. Blahoslavený plačúci. Je úplne v poriadku prejavovať svoje emócie, je úplne v poriadku plakať, je úplne v poriadku sa hnevať, je úplne v poriadku byť smutný, je úplne v poriadku byť sklamaný a je veľmi dôležité o tom hovoriť. Lebo, ja to hovorím vám, chlapi, ženy budú mať neustálu bariéru v tomto. Keď toto nezvládneme my muži, keď nezačneme mať prístup k svojim emóciám, ženy budú vždy cítiť sténu medzi nami. Vždy to tak. Môžete byť, ja viem, keď ste trošku ako ja, tak na každú emóciu máte 5 dobrých argumentov. A každú hádku, povedzme, alebo každý diskomfort, kedy sa od vás žiadajú emócie, viete vyargumentovať a viete vyhrať argumentami. Prehrali ste. V momente, kedy začnete argumentovať, ste prehrali. A môžete mať pocit najväčšieho víťaza. V momente, keď začnete argumentovať, ste prehrali. Lebo v momente, keď za tebou príde niekto so svojou emóciou a ti otvorí srdce, to nie je súťaž. To nie je zápas. To nie je kto z koho. To je vo zdieľaní. A keď nie si ochotný zdieľať svoje najhlbšie emócie, svoju autentickosť. A nechoď do toho vzťahu. Nechoď do akéhokoľvek vzťahu, ani do priateľského. Na úrovni, poďme si argumentovať, sa môžeš baviť na tímovej porade, sa môžeš baviť, keď reklamuješ o závaraniny v Tesku, ale nie vo vzťahu, kedy oproti tebe je človek, ktorý túži otvoriť svoju dušu a svoje srdce. Dobre, to hovorím mužom, ja viem, že vám veľmi nakladám, odcíte mi, ja sebe nakladal, lebo to o sebe hovorí. Vy už to dávno máte poriešené všetko. Dobre? A ja som sa to prišiel rozprával aj vám, aby ste vedeli, že viete, existujú dva spôsoby, ako byť prorokom. Veľmi ťažká Mojžišova cesta, kedy Mojžiš príde medzi ľudí, ktorí sú zotročení a vyvádza ich von z toho Egypta. Oni vedia, že sú otroci, ale niektoré veci v tom otroctve vyhovujú, lebo je to bezpečný priestor pre život. Majú uhorky a mäso. Čo viac by ste chceli v živote? Potom je ešte ťažšia cesta Ježišova, keď prichádza Ježiš medzi ľudí, ktorí netušia, že sú otroci, a on ich chce z toho otroctva vyviesť. A všetci zákonníci a farizei vlastne hovoria, že my sme v poriadku. My nemáme odkiaľ odkázať. Moje emócie sú predsa úplne v pohode. Ja som zrelý človek. Ja poznám všetky pravdy. A ja sa najčastejšie ocitám v tej pozícii, že viete, ja by som radšej bol akože ten, možno to bude znieť zvláštne, ale že radšej by som bol na mieste tých nebiestok a všetkých tých riešnikov, ktorých Ježiš oslovuje. Ale ja dnes viem, že ja som vlastne ten farizej a zákonník. Ja som ten, ktorý pozná písma, ktorý vie citovať, ktorý má pocit, že je v poriadku a ktorý môže diskutovať. A Ježiš má so mnou väčšiu robotu, ako s tými, ktorí vedia o tom, že nevedia a že sú zotročení. A to je presne to. Kde sú dnes tvoje emócie? A čo s nimi chceš robiť? Lebo keď si na ceste k zrelosti, začni na tom pracovať. Viete, my muži
sa zvykneme preceňovať. To znamená, že ja napríklad dnes ráno som pozeral zápas boxerský medzi Mike Tysonom a Jake Paul. Veľká vec. A hovoril som si, a vážne som si to povedal, že ja keby som bol na mieste toho Jakea Paula, ja som toho Tysona dal. Že keby som potrenoval trochu. Jake Paul na vody. Bolo to smiešný sales. Ja by som to dal lepšie. No, dospelí muži. Potom sú tu ženy, tak ako sa muži zvyknú preceňovať, ženy sa zvyknú podceňovať. A to ja tak nerad vidím, že to robíte. A dve veci nechcem, aby ste ženy sestry žili. Vínu a hanbu. Častokrát, keď sa rozprávam so ženami na akýchkoľvek ženských konferenciách alebo kdekoľvek, tak toto je vec, ktorá vás ako keby zvláštne spájala. Že vaše veci sú motivované vínou a hanbou. Že ja nie som taká, ako by som mala byť a cítim sa za to vinná, alebo čo povedia o mne ľudia, keď budem taká, ako to cítim. Vina a hanba. Dve veľké premená, keďže som skočil, som si povedal, že dva bremená. Ale treba trošku priznať slávu, že odkiaľ sme. No, čiže tieto dve bremená sú znova niečo, čo tak ako u nás mužov, možno, že hej, to strehná sebavedomia, oddelnosť od emócií, nás držia od zrelosti preč, tak vás drží preč od zrelosti to, že sa nechávate motivovať vínou a hanbou. A že vstupujete do toho priestoru vzťahov takto. Hej, a keby, že to sú hlavné, najdôležitejšie veci, ktoré kto bude riešiť. Že či ste dosť dobré, a čo o vás to povie? Ja chcem vidieť ženu, ktorú toto nezaujíma. Ja viem, že to je veľmi drzé, ja viem, že to je veľmi odvážne, ale ja chcem vidieť okolo seba tak odvážne ženy, že povedia, že toto bremeno odmietajú, že odmietajú žiť z viny a z hanby, že to nebude viacej zdrojom môjho premýšľania, nebudem vychádzať z toho do svojich dní. Že kto si čo o mne pomyslí, keď sa prejavím. Čo si ten muž, žena, kolega pomyslí, keď prejavím svoje emócie, keď poviem, že toto ma hneval. Toto je proti môjmu presvedčeniu, toto nebudem robiť. Je to absolútne nepodstatné. Je to absolútne nepodstatné, kto čo povie. A podľa mňa, vy, ktorí ste tu, že stačí, že ko 40-ky by ste mi hneď dávali za pravdu, že stále začína byť menej a menej podstatné, kto čo povie o vašom živote. Snáď, lebo to je cesta k zrelosti, podľa mňa. Nežiť v otroctve názorov a predstav iných ľudí. A preto niekoľko odporúčaní. A dámy, my sa k tomu ešte určite vrátim, ale správajte sa v rámci emócií k sebe ako k najlepšiemu priateľovi. Že keby som pred vás dnes sa postaví tvoja najlepšia kamarátka alebo tvoj najlepší kamarát s nejakou vnútornou emóciou, tak budeš mať pre neho strašne veľa dobrých rád, že nechaj to ísť, oslobod sa od toho, pustite emócie vonku, kľudne plač. Ale sebe to nepovieš. Že vy chlapi, ktorí ste tu na auto, to je to auto, prosím vás, rukovore muži, že o svoje auto sa staráte mnohokrát lepšie ako o seba. A ja tomu nerozumiem. Ja viem, že to je jednoduchšie. Ale že tvoje auto má servis, je natankované, keď vidíš, že svieti nejaká kontrolka, snáď. Ja viem, že niektorí vám to tam bliká, že máte pocit, že ste na diskotéke, ale že sa staráme o to, aby to auto bolo bezpečné, aby som vyhovel tomu, čo potrebuje, dáno do servisu. Kedy ste naposledy servisovali seba? Vy, ženy, ktoré tu ste, a máte nejakých súrodencov, kamarátov, boli ste vo vzťahu, máte lekárničky, telefónne čísla, o všetkých je postarané okolo vás a ste sa kedy naposledy postarali? Kedy ste naposledy dali taký priestor svojim emóciám, ako dávate ľuďom okolo seba? Že ste ochotné venovať
hodiny a hodiny času, možno na telefóne nejakým svojim známym, možno mame, možno komukoľvek, kedy ste venovali na postoji, že sebe toľko času? Lebo tam to podľa mňa niekde začína. Že milovať svojho bližného, predsa môžem len ako seba samého, veď to je limit. Veď to je jasný limit nastavený v tom slove, že pokiaľ, že môj limit a môj priestor milovať ľudí okolo seba je len taký, ako milujem seba samého. Všetko ostatné, a to už len si vymýšľam a možno sa mýlim, je falošná túžba alebo predstava, že moja starostlivosť o iných a moja pozornosť iným mi vylieči moju vnútornú bolesť. Že keď ja sa budem veľa starať o iných ľudí oveľa viacej ako o seba, takže oni mi to vrátia a nejak zalepia tú moju dieru vo vnútri. To nie je zrelé. To nie je zrelosť. Zrelosť je rozumieť tomu, tým potrebám, ktorí boli Bohom vložené do môjho vnútra, dať im priestor, liečiť ich, ak je to potrebné, a potom s tou kapacitou novo nadobudnutou ísť do vzťahu s niekým iným. A znova hovorím, či je to sused, moji rodičia, alebo partner. Najprv musí byť uzdravený ten vnútorný dom, lebo inak privolám akýkoľvek vzťah do tej zrúcaniny, ktorá tam je, a ten človek bude prekvapený. Lebo my vieme veľmi krásnu fasádu robiť, že to vyzerá veľmi fajn, a potom keď pôjdete dovnútra a zistíte, že to tam, akože je to tam zatuchnuté, že nebolo vyvetrané, že tie emócie tam hníjú. A to je problém. Cesta k zrelosti je dať priestor sebe samému. A poviem ešte jednu vec. Ja neviem, ako sme na tom v čase, my tu budeme strašne dlho. Ale máme nejakú hodinku pred sebou. Počúvajte. Existuje jeden veľmi starý príbeh, ja mám veľmi rád príbehy. A ten starý príbeh sa volá Príbeh o železnom Jánovi. Veľa rozprávok potom vychádza z tohto príbehu. A je to krásny príbeh a deje sa tam jedna taká vec, že, a to znovu hovorím mužom, v tom príbehu chytia divokého muža, z celého zarasteného chlpatého, ktorý žije hlboko v lese, a vyťahnu a dajú ho do klietky na kráľovský dvor. Na kráľovskom dvore sa hraje malý princ, má tam takú zlatú loptu a tam sa mu odkotúľa k tomu železnému Jánovi, tak sa volá ten divý chlap, a on ju vezme k sebe. Ten princ príde ku klietke a povie, že si prosí tú loptu naspäť, lebo pre neho veľa znamená, a železný Ján mu odpovie, že dám si tú loptu naspäť za podmienky, že ma pustíš z tejto klietky. A princ hovorí, že to asi nepôjde, lebo kľúč k tomu, k klietke, je pod vankušom kráľovnej matky. A on povie, no tak, ale to je problém. Chceš tú loptu, pôjdeš ukradnúť ten kľúč a odomkneš tú klietku. A keďže princ po tej lopte veľmi tuží, ide, a keď matka spí, kľúč ukradne, ide otvoriť klietku, dostane naspäť loptu a dohodne sa so železným Jánom, že odchádzajú preč. Ale ten príbeh pokračuje veľmi podobne ako príbeh o Bobolárovi. Čo som tým chcel povedať? Mužom. Ak chcete mať kontakt so svojou emóciou, so svojimi emóciami ako dospelí muži, potrebujete spraviť presne to. Potrebujete sa zbaviť všetkých tých vied, ktoré ste počuli ako deti, ako mali chlapci. A to je presne, to by sme mohli ďalšiu dobu hovoriť o tom syndróme nice guy, milého chlapca, ktorého ženy tak veľmi nemajú radi, lebo im nedala odpovede dospelého muža a dospelého človeka. Ale potrebujete sa odpojiť od toho, čo vám povedala kedy vaša mama. Ukradnúť ten kľúč, lebo ona to dobrovoľne nespraví. Ona vás dobrovoľne neodpojí od seba. Ona má vaše telefónne číslo a pozná sa adresu. Odpojiť sa od toho a oslobodiť to dospelé, chlpaté, snadľavé, nevždy príjemné ja, ktoré si vás zoberie na plecia a odnesie na vašu vlastnú cestu. To znamená častokrát spojiť sa so všetkými tými emóciami, ktoré vám nie sú príjemné. Áno, aj hnev. A hnev je prirodzená vlastnosť, a je to dobrá emócia. Neexistujú z môjho pohľadu, že zlé a dobré emócie. Len tie, ktoré odmietame a ktoré nás ovládajú, o ktorým sa necháme ovládnuť. Dobre, vždy to je nástroj. Takže toto bola len moja správa k mužom, ktorý ja vždy považujem za dôležité povedať. Musíte sa odpojiť na to, aby ste sa mohli stať pre niekoho rovnocenným partnerom, musíte sa odpojiť. Inak skončíte v pozícii Petra Pana. Dobre, Peter Pan je ďalší archetypálny príbeh o tom, že existuje niekde zem, nezem, kde žije chlapec, ktorý žije večné detstvo,
na jeho ostrov príde Wendy, dievča, do ktorého sa on zamiluje. A v momente, keď mu ponúkne ona, že OK, ale ja chcem rodinu, chcem sa vrátiť naspäť do Londýna, chcem vzťah, chcem deti. Poď so mnou, Peter Pan. Tak on sa rozhoduje medzi tým, že či bude žiť v zemi, ktorá naozaj neexistuje a bude tam celý život hrať s tým, čo mu život poskytuje, so všetkými zdrojmi, ktoré má. Bude sa tam poletovať z jedného miesta na druhé, bude absolútne slobodný, bude tam mať svoju virtuálnu vilu, Citylink. Čo by sme dnes, keby som vám chcel zničiť tú rozprávku, čo chcem, a teraz, tak by sme mohli povedať, že Citylink v dnešnom svete archetypálne zastupujú všetky porno stránky a závislosť na porne, lebo to je nejaká virtuálna vila pre mužov, ktorú majú a nemusia, vďaka tomu si môžu ostať vo svojom svete, zemi, nezemi a nemusia mať reálnu partnerku, lebo pri nej musia dospieť, musia vyrásť, musia sa stať, musia prevziať zodpovednosť, musia byť disciplinovaní. A tak Peter Pan, veľmi krásne, s happy endom, necháva Wendy odísť do Londýna, on ostáva na svojom ostrove a chodí rok čo rok sa dívať cez okno, ako Wendy má iný vzťah, má deti. Je taký voyeursky zvláštny príbeh, ale stále sa tam proste chodí pozerať na to, o čo on prišiel. Toto musí skončiť. Aký je váš účel? To je druhá vec, ktorú chcem o zrelosti povedať. Aký je váš účel? Muži a ženy. Aký je váš účel? Prečo ste tu? Bez vízie ľud chradne. To nie sú moje slova, ale sú to veľmi dobré slova. Bez vízie ľud chradne. A skúste si to dať do jednotného čísla. Že ja bez vízie by som bol len tieňom toho, aký potenciál do mňa Boh vložil. Aký je účel toho, že tu si? Aká je pridaná hodnota? Určite nejaká je. A ja chcem mať okolo seba, ja sa posledných 10 rokov obklopujem ľuďmi, ktorí mi pomáhajú rásť práve takými, ktorí majú vo svojom živote nejakú víziu, vedia hovoriť o účele svojho života. Lebo ak nemáš ty svoj účel, ak nemáš svoju osobnú víziu, kým chceš byť, po akom živote túžiš, čo sú tam hodnoty, čo je podstatné, buď ti tu tú víziu niekto vloží a pojme to do tej svojej, stanú sa súčasťou korporátu a budeš ITčka. Nie, to je strojný zrandu. ITčkári majú svoje miesto. Ale rozumiete, niekto vás prevezme. Niekto povie, že ty nemáš víziu, dobre, budeš makať na tej mojej. Čo je úplne v poriadku, ak to odkývete. Ak sa zavalíte pred nejakou víziu, a stane sa to vašou, je to skvelé. Ale človek bez vízie chradne. Ja hľadám okolo seba ľudí, ktorí majú pre niečo zapálené srdce. Prečo máš ty zapálené srdce? Čo je ten tvoj unikátny príbeh, o ktorom ľudia budú si počuť? Lebo on tam je, lebo my tu sme neboli stvorení akože len tak, že budeme tu porozhadzovaní po zemi a čo? Hej, že na úrovni, ešte aj tie meňavky majú svoju víziu. Hej, ešte aj tá najmenšia búka má v sebe nejaký účel. A z tých buniek a atomov sme všetci my vyskladali. Takže čo je tvoj účel? Môj účel je tvoriť. Ja viem, že kdekoľvek sa ocitnem v živote, či to bude IT sektor, alebo budem písať knihy, alebo budem robiť to, čo robím dnes, že trénujem ľudí v gyme, ja chcem tvoriť niečo, chcem tvoriť hodnotu. Ale keď je to o tom, že vlastne sa presúvam zo dňa na deň, a moja najväčšia téma je, že teda, či v Lidli je zľava alebo nie je zľava. Komu tým prospiejete? Aký je váš účel? Keď mentorujem mužov, aj ženy, táto otázka ľudí často prekvapí. Ako keby nemali víziu pre svoj život. Ako keby to bolo, že viete, že stretnete 40-tníka alebo 40-tničku a ja sa ich spýtam, že čo ďalej? A ja poviem, no tak dožiť, tak ne. A on je 40 rokov dožiť. Že to je brutálne veľa. Že 40 rokov si predstav ten čas, 40 rokov, ktoré si žil teraz, akože len dožiť, veď. A počujete, teraz som bol na konferencii adventistov v Čechách. Prišiel za mnou chlap
A ja som mal veľkú bazén z toho, lebo ja mám 40, dobre, že akože si pripadám, že to je strašne málo. Nie, ale prišiel som chlap, ktorý mal po 60. A prišiel tam, že brat Peter, že idem sa poradiť. Sa príde poradiť. Chlap, ktorý má po 60, dobre, som sa zapáril, tak sa bavil domov, že jasné, že spadneme si. A potom sa ma prišiel opýtať na vec, ktorú už dávno vedel. Že jeho najväčší sen je plaviť sa na mori. Že on je tu v Potate, že má na dvore kotvu veľkú, kde Lachové duším žalovo, kde. Že si postavil takú klubovňu na Vornicku teraz. A že aj má už aj kapitánske skúšky. A že chcel by sa ísť plaviť na Severné more, kde si. S jedným kamarátom, ktorý je ešte starší. A že mu ľudia hovoria, že by to nemal robiť, že zomrie. To už v tom čase nie je také výnimočné, keď niekto povie, že zomrie, aj tak to zomrie. A že on tak váha, že čo by mal spraviť. A ja som mu povedal, že počúvaj, že jedna vec je, že už je správna odpoveď, a mu hovorím, že prosím ťa, choď. Že okamžite sa choď plaviť na more. A keď tam zomrieš, dobre pre teba. Lebo keď zomrieš na posteli o 10 rokov neskôr a budeš viniť všetkých ľudí okolo seba, že ty si mohol zomrieť na mori a zomieraš, ty si máš ľavej posteli a čúvaš pod seba, tak budeš neznášať tých ľudí, ktorých si poslúchol. A ja už dúfam, že sa páli, lebo sľubujem, že pôjde. Alebo to ste mali vidieť, ako mu zažiarili oči. Že sa môže dotknúť svojho účelu, svojej túžby v živote. Že môže robiť niečo. A na dôchodku už možno, že budeme mať všetci tie možnosti, ale verím tomu, že ty dnes máš účel nejaký. Moja otázka je, aký. Že ja sa potom chcem baviť s ľuďmi, že čo je tvoja vízia, čo je túžba. Lebo to je, keď stretnete nezrelého človeka, jedným zo znakov bude, že nevie, čo chce. Že nevie, čo chce v živote. Že vlastne tak nejak chodí do roboty. Super, povedz mi, prečo tam chodíš. Povedz mi, čo tam tvoríš. Povedz mi, kde je tvoja vášeň. Povedz mi, kde sa dotýkaš toho, čo je v tebe vo vnútri zakodované. Kde? Tvoriť, priateľe. My sme tvori. Netvoria, netvorí. Aj keď netvoríš, si netvor. Keď tvoríš, si tvor. Dobre? Áno. Myslím si, že jedna dôležitá vec, ktorú chcem povedať, a toto len tak cítim, to nechcem to podložiť ani žiadnym biblickým veršom, možno vy niektorí by ste vedeli, že moja úloha a úloha ľudí, ktorí tvoria, je to, že sme nebezpeční pre temnotu a pre kráľovstvo ničoho. Ja kráľovstvo ničoho vnímam ako opozitum nebeského kráľovstva alebo toho večného kráľovstva, že kráľovstvo ničoho je to miesto, je ten systém hodnot, ktoré proste netvoria nič pozitívne, nedovolia ľuďom rásť, nedovolia sa ich dotýkať svojej duše, svojich emócií, svojho potenciálu. Ľudia, ktorí tvoria, sú nebezpeční pre kráľovstvo ničoho a sú nebezpeční pre temnotu. Lebo ľudia, ktorí tvoria, to sú tí, ktorí sa rozhodli dvínuť tú nádobu a ukázať to svetlo. Toto je môj oheň. Toto je to, čo vo mne hovorí. Toto je moja túžba. Ja túžim po sociálnej spravodlivosti, tak preto robím niečo. Či vo voľnom čase, alebo v práci, to je jedno. Ja túžim potom, aby... Viete, ako na to prídete? Čo vás štve strašne? Čo vás dokáže rozhnevať? Možno, že tam na opačnom konci toho, čo vás hnevá, je to, po čom túžite. Ale začnite to robiť. Je oveľa krajšie stretnúť ľudí, ktorí tvoria. A dnes pri obede sa nerozprávajte o tom, koľko žerie vaše auto, ale rozprávajte sa o tom, čo je vaša túžba tvoriť. Lebo tu ste už len chvíľu. Využite ten čas. To je cesta k zrelosti. Jack Kerouac, jeden z mojich obľúbených autorov, povedal, pretože nakoniec si nebudeš pamätať čas, ktorý si strávil prácou v kancelárii alebo kosením trávnika. On hovorí, že vylezte na tú prekliatú horu. To povedal Jack. Takže na čom pracujete? Čo je váš zámer a čo je váš účel? Zase skočíme k dámam, ale to bude platiť aj pre mužov. Ďalšia vec, veľmi praktická. Prosím vás, vystrite sa. A to nemyslím teraz, ale môžete aj teraz, lebo stlačarí, ja viem, to je taká trénerská rada, ale myslím si, že súčasťou zrelosti a človeka, ktorý chce vojsť do vzťahu ako rovnocenný, je to, že je schopný ukázať, že dokáže čeliť protivenstvám.
v živote. A ja skočím do svojej trénerskej praxe. V momente, kedy sa začnete hrbiť a stiahnete hrudník dovnútra, tak nielen svetu, ale aj sebe samému dávate signál, že vlastne ste prijali porážku. Že je vlastne jedno, ako stojím. A nesiem ja tú ťažobu celého sveta. A už by to aj mohlo skončiť pomaly. Alebo som ochotný sa nadýchnuť a povedať svetu, že ja som pripravený. Ja mám dostatok síly. Ja mám zdroj vo večnosti, ktorý mi dovoľuje sa postaviť a čeliť aj nepriazni osudu, aby som bol tak krásne poetický. Vystrite sa. Nedovolte, aby vás tento svet a temnota a kráľovstvo ničoho presvedčilo, že nie ste hodní. Ja chcem vidieť mužov, a to bude znieť zvláštne, ale dobre, chcem vidieť mužov aj ženy, do ktorých je najlepšie sa zamilovať. Ja chcem vidieť ľudí, na ktorých pohľad, na ktorých ma bude ťahať, aby som sa do nich zamiloval. A to nemyslí ten intimný hneď rozmer, ale zamilovať sa do vášho života, do vašej energie, do vášho postoja voči tomu, čo sa v vašom živote deje. Ja chcem vidieť inšpiráciu vo vás. Ja chcem vidieť okolo seba ľudí, ktorí poznajú svoju identitu a čelia životu vystretí. Ja viem. Je o mnoho ľahšie, a ja to robím tiež, povedať, že prečo práve ja? Prečo sa tieto všetky veci dejú mne? Prečo sa tie najhoršie veci stanú stále mne? Prečo ja to musím riešiť? Jednou zo známok nezrelosti je to, že zo seba spravím stred vesmíru. Pretože deti, batoľatá, ak sú stredom vesmíru a stredom pozornosti, to je v poriadku. Pretože nemajú dostatok zručností, aby sa o seba samé postarali. Čiže keď niekto potrebuje nakrmiť, niekto potrebuje pofúkať koleno, niekto potrebuje prebaliť, je to úplne v poriadku, ak má do istého veku a potom možno aj od istého veku, ale vy tam nie ste ešte, hej? Čiže ak si nejaké dieťa myslí a má pocit, že je stredobodom vesmíru, je to v poriadku. Ak si to myslí ktorýkoľvek dospelý človek, že okolo neho sa krúti vesmír, tak to je známka nezrelosti a možno aj začínajúceho narcizmu. Nie ste stredom vesmíru. A v sekulárnom svete zvyknem búrať ešte taký jeden mýtus, to vám len poviem, aby ste sa pobavili, že tá populárna veda, že sa celý vesmír, že keď si budeš niečo veľmi prijať a celý vesmír sa spojí na to, aby to splnil, vesmír má oveľa viac a lepšiu robotu, jak plniť niekomu priania. Hej, všetky tie galaxie a všetko, čo sa tam krúti. Vesmír, ty nie si pre vesmír stred. Ani pre túto sústavu. A nemáš byť stredom ani vzťahov, ktoré sú okolo teba. Všetko to, čo si nesieš, je v základe len rovnaká váha, ako si nesú ľudia okolo teba. Lebo naše hodnotenie problémov a ťažkosti vždy sú fiktívne. To znamená, človek, ktorý je okolo mňa, akokoľvek viete, ja som za tie roky, za tých 10 rokov v Mužom.sk spoznal veľmi veľa ačkových celebrit. Niektorých medzi nimi sú moji priatelia a niektorí známi. A keď vidíte ich život, že ako sa majú, nemajú sa lepšie ako vy. Nikto sa nemá lepšie ako vy. Všetci sa majú rovnako ako vy. Pretože každý z nich, aspoň zatiaľ, ako sa mi oni dali poznať, napriek tomu, že žijú v niektorých veciach možno pohodlnejšie, tak verte tomu, že žijú aj temnotu takú, ktorú by ste zase vy nechceli vo svojom živote. Čiže vystrite sa a čelte tomu, čo prichádza s vedomím, kto ste a čo ste dostali. Či jeho ducha nesiete. To je zrelosť. To, že sa máte správať k sebe ako k najlepšej kamarátke, som vám povedal a už len skočíme ďalej. A dáme si na chvíľočku pauzu, aby ste, ale teda kričte, keď potrebujete. Vlastne choďte, keď potrebujete. Nekričte. A rozmýšľam, že čo nám tu ešte vojde, ale dobre. Dôležitá vec, ktorú učím mužov aj ženy, som nazval, alebo teda prevzal ako
princíp, ktorý sa volá, že extrémne vlastníctvo. Všetko, čo sa deje v tvojom živote, je tvoja zodpovednosť. Všetko, čo sa deje. A teraz hneď, keď vybiehajú všetky, že ale, nie. Všetko, čo sa deje v tvojom živote, je tvoja zodpovednosť. Tvoje reakcie, tvoje potreby, tvoje túžby. To, čo sa deje okolo teba, je na tebe. To je zrelý prístup k životu. Nikdy ešte sa mi nepodarilo vyťažiť z toho, že som v nejakom konflikte povedal, to je tvoja vina. To bolo len, že som presunul zodpovednosť na toho človeka. Nič som sa nenaučil, nič som nevyriešil, len falošne som zaplátal nejakú dieru. Niečo som postavil kredenc na miesto, ktoré bolo treba vyspraviť. Za každým, keď som povedal, prijímam zodpovednosť za to, čo som mohol urobiť lepšie, že som ti nevysvetlil dopredu, ako vec cítim, že som nebol jasný a zreteľný, že som nepovedal o svojich predstavách, potrebách alebo očakávaniach, beriem toto zodpovednosť a na budúce to urobím inak. Vtedy som vyťažil z tých vecí. Ale v momente, kedy som povedal, že ona je taká, ten môj šéf je taký, je to hlupák, je to hento, toto mi nepraje, tento keby urobil to a tamto keby urobil tamto, tak sa mne nestane toto. Je to isté, čo si nesieme od Adama, ktorý povedal, keď sa ho Boh pýta, že čo, povedal, že žena je na mne, ale to nebolo len, že žena je na mne. On bol veľmi odvážny sebavedomý muž, povedal, že žena a Boh. Ja vôbec, že žena, ktorú si mi ty dal, keby vy dvaja ste boli viac v pohode, tak ja som v poriadku. Mne sa v živote nič nestane. A je to sranda, keď to robí Adam, menšia sranda, keď to robíme my. Hovoríme ľuďom, že kebyže nie ty, a kebyže sa inak budeš chovať, a kebyže iné veci povieš, tak ja som v pohode. A tak keby si to povedala predtým, a keby si povedala v prvom momente, že sa nejak cítiš, a že ti to nevyhovuje, a keby si jasne komunikoval, a keby si povedal, bojím sa, namiesto toho, že sľúbiš, o čom dopredu vieš, že to nespravíš, možno by sa nič z toho nemuselo udiať. Ďalší z princípov na ceste k zrelosti je preberanie zodpovednosti za svoj život. Ja to učím aj moju dceru, uvidíme. Zatiaľ má presne tieto detské maniere, keď hovorí, že to vy ste na vine, že som dostala 4. A ja sa cítim, že zase som v škole, že zase som to nezvládol. Ale rozumiete, to sú detské maniere. A Pavol hovorí, že som zanechal detské spôsoby a stal som sa to spelým. Aj si túto vetu ja rád vyťahujem a aplikujem na rôzne oblasti vo svojom živote. Už ste zanechali detské spôsoby? Či ešte máte v hlave, že kto za čo je vo vašom živote zodpovedný a za čo je vinný a prečo vy máte taký život, lebo ostatní urobili celosvetové sprísahanie a vy práve vy. Nie, nikto proti vám nerobí sprísahania. Každý sa snaží prežiť ten svoj život najlepšie, ako vie. Občas sa stanú pri tom zlé veci. A vy ste ma niekedy možno už počuli hovoriť, že život je dielňa jednoducho. A tam sa občas udejú takéto veci, že v dielni vám niekto buchne kladivom po palci. No ale tam sa veci tvoria, tam sa veci dejú. A je zrelé povedať, nevydať tomu človeku a trestnúť ho, jak v zlej komedii, kladivom naspäť, ale povedať, že jasné, robíme veci, toto ma bolelo, daj pozor na budúce, alebo ja sa postavím lepšie, ale vykomunikovať to. Lebo ak chcete naozaj, že svätý pokoj, vzťahy, ak to môžeme nazvať vzťahmi, bez konfliktov, bez emócií, bez nejakých ťažkostí, existuje také miesto, kde je takýto stav pokoja, volá sa cintorín. Tam už sa neudeje nikomu nič. Tam už sa nepohádate, tam už vám nikto na náhrobom šlapne, ale vám je to jedno už v tom momente. Otázka je, čo vám je prirodzenejšie žiť. Či túžite žiť na mieste, ktoré bude možno nebezpečné, ale autentické. Túžite žiť na mieste, kde ľudia budú preberať zodpovednosť, kde budú komunikovať, kde sa budú starať o to, kým sú, o svoje emócie, kde sa budú starať o to, že niečo tvoria.
alebo kde bude pokoj. Ale nezabudnite, že tam, kde sa hovorí, že pokoj, ale nie je pokoja. Že to nie je miesto, kde chcete žiť. Nechcem byť nejaký politický, ale mám takú asociáciu, keď počujem, že hlavne pokoj a zmier. A si hovorím, že pokoj na miesta, kde nie je. Niektoré rany sa musia rozrezať, aby vytiekol hníz, potom môže nastať pokoj. A prečo toto nevychádza? Prečo vám, keď na veľa z tých vecí, ktoré som vám teraz povedal, vy viete povedať, že áno, je to tak, alebo znie to logicky, alebo že možno by ste vedeli z písma vyťahnuť viac veršov a príkladov ako ja a viete si povedať, že áno, že to dáva zmysel, prečo to nežijeme? Prečo to nie je také jednoduché? Žiť zrelý život, kde vzťahy budú veľmi otvorené, veľmi jasné, kde budeme autentickí, kde budeme žiť v integrite, to znamená to integras, latinské slovo integras, znamená súzvuk. To znamená, že to, čo vo mne zvučí vo vnútri, sa prejavuje rovnakým spôsobom navonok. Prečo nežijeme v integrite? Čoho sa bojíme? Odmietnutia, zlyhania? Lebo túžime za cenu prijatia a sme ochotní zahrať divadlo, ktoré končí tým, že sme nakoniec odmietnutí, lebo buď nezvládneme hrať tú rolu dlhodobo, alebo naplníme to, čo hovorí písmo, že čo by mi pomohlo, keby som celý svet získal, ale svoju dušu by som stratil. Že keď žijem v nekonzistentnosti so svojou dušou a hovorím veci tak, ako nie sú, ako ich necítim, tak ja zrádzam svoje srdce a ono degraduje. Moja duša degraduje. Čiže buď sa zbortí to divadlo, to divadelné predstavenie, ktoré hrám, lebo nevládzem hodovo hrať, alebo nie som až taký dobrý herec, alebo ja sám zničím svoju dušu, lebo sa snažím tváriť. Prečo teda? Myslím si, že naše plány zlyhávajú, pretože si nie sme vedomi častokrát toho, kto sme. Že nerozumieme sami sebe. Že neprijímame to, alebo možno sme si jasne vytvorili predstavu o tom, ako kto sme boli stvorení. Aká je naša identita. To sebavedomie ti chýba. To vedomie o tom, kto si, lebo však to je vedomie o sebe. A keď to žiješ neautenticky, tak čokoľvek si naplánuješ, čokoľvek bude pre tebou ako cieľ, zlyha, padne. Lebo budeš stále, OK, toto by som chcel, ale to nedám. Alebo takého to ma nepríjmu. Alebo keď nebudem hrať divadlo, nebudem dosť dobrý. Čiže prvá vec je rozumieť, alebo jeden z nástrojov je rozumieť svojej identite. Kto si? Naozaj. Normálne, kto je autentický Peter? Kto je autentická Katarína? Ako som bola myslená a čo o sebe viem za ten čas? A čo musím ja rešpektovať, aby som nezradzala svoju dušu a to, čo bolo do mňa vložené. Za druhé, nepýtame si pomoc. Žijeme v tých veciach častokrát sami. Že aj tie naše spoločenstva sa častokrát za tie roky zvrtnú na to, že by sme mali byť v pohode, lebo poznáme správne odpovede. Že debatujeme o akademických veciach a o teologických problémoch, ale niekde za rohom potom žijeme svoje vlastné temnoty. A to je, viete, ja nechcem byť zlý, a teraz znova budem zlý na seba, lebo ja som to robieval, že debatujeme o teologických rôznych paragrafoch a zákutiach a veršikoch a stáva sa z nás hlúpi filozofovia. To sú ľudia odtrhnutí od reality. Že ja mám predsa, že ten, s kým sa práve naťahuješ nad nejakým veršom v Korinským, možno v skutočnosti trpí ako bytosť. Že má zranené srdce, že nepozná svoju hodnotu. A ja nechcem nijak spochybňovať dôležitosť teologických debat, ale človek bude vždy na prvom mieste. Aj duša, aj srdce. Lebo z kríža sa neozývali žiadne veľké verše, ani citácia Starého zákona, ale odpustenie, prijatie.
A toto ja by som chcel, aby sme žili v prvom rade. A potom poďme debatovať, potom poďme sa v tom vytešovať a hodiny tráviť. A možno pre niekoho to je vášeň. Ale k čomu vás ja volám je, naše plány zlyhávajú preto. A častokrát sa do cieľa nedostaneme preto, že si nežiadame pomoc a že nehovoríme o tom, čo nás bolí. Ďalšia vec je, že neveríme procesu. Viete, to máte zase, viete, ja mám hlúpy príklad schudnutia alebo z gymu, že poznám ľudí, ktorí akože každé 2 týždne robia niečo iné a každé 2 týždne držia inú dietu a každé 2 týždne skúšajú nejaký nový pokus o to, ako zlepšiť svoj život a možno by stačilo len vydržať pri tom jednom. Ale dostatočne dlho. A že keď si poviete, že OK, idem pracovať na tom, kto som, alebo idem pracovať na týchto mojich starostiach, ktoré som nabral, na týchto mojich presvedčeniach, ktoré som nabral v detstve. To môže trvať veľmi dlho. Ale naša úloha je dôverovať procesu. Že to uzdravenie, iste, môže byť zázračné, môže byť z minúty na minútu. Ale o mnoho častejšie sa stretávam s tým, že to bude trvať. A keď to bude trvať rok, 2, no nech. Je to v poriadku. Keď sa pýtam niekoho na jeho ciele, tak sa vždy pýtam, že to je taký akože startup, alebo je to taký ten baťovský cieľ. Aký je rozdiel medzi tým? Startup je, že do 3 mesiacov 1 000 000, alebo končím. A ten baťovský je, že ja budujem niečo, čo generačne má odozdávať dobro. To znamená, že ja pracujem na svojich slabostiach a na svojich presvedčeniach, nie kvôli tomu, že do 3 mesiacov chcem byť úplne v pohode človek, lebo toto je akože prehraný boj, ale preto, že chcem dobro vo svojom živote, ktoré sa bude dediť z generácie na generáciu. Lebo ja snesiem po mojom dedovi veci, ktoré odozdal môjmu otcovi a tento odozdal mne. Hej, a ja keď som si ako tínedžer hovoril, že nikdy nebudem ako môj otec, tak teraz zistím, že keď stojíme vedľa seba, že máme rovnakú pozíciu, rovnako založené ruky a že hovoríme rovnaké veci. A som za to rád, lebo môj otec je skvelý človek. Ale to som pochopil až teraz. A čiže život a práca na sebe a cesta k zrelosti nie je šprint. To je maratón. To je ultramaratón. A viete, čo je ultramaratón? To nerobte nikdy. To je práve, ja som to skúsil minulý rok. Ale veľmi sa to podobá na život. Bude to trvať dlho, budú tam kopce, budú tam zbehy dolu, bude vás to bolieť, občas zažijete niečo pekné. To stojí za to. Výjsť tam hore na ten vrchol, nadýchnúť sa, pozrieť sa, čo všetko krásne je predo mnou, to stojí za to. Ale tie kroky sú namáhavé sa tam dostať. Keby som sa vás pýtal, či v živote vlastníte predstavu, za ktorou ste ochotní ísť celý život a nielen vyšprintovať na 60 metrov, máte čo povedať? Ak máte čo povedať, nečakajte, že sa do cieľa dostanete zajtra. Chcete vzťah, ktorý bude stať za to? No pravdepodobne to nie je šprint na 100 metrov. Keď chcete bežať 115 km, nechcete, ale či by ste chceli, potrebujete na to trénovať dlhodobo. Tu ste si prišli na tréning, ste si prišli odpočínať, ale sa aj posunúť ďalej. Ale nebude to za víkend. Mne to trvalo pol roka. Týždenne som nabehal cez 100 km. Cez víkend v jeden deň 8 hodín behu v kuse. Predstavte si teraz z tejto fyzickej roviny, si to predstavte do charakterovej. Dobehnúť do cieľa, zažiť dobrý beh spolu s Pavlom, že dobrý beh som dobojoval, je predsa o námahe. A námaha je prirodzená súčasť života. Odmietať na tej ceste zrelosti utrpenie znamená odmietnúť veľmi veľa príležitostí. Utrpenie nám strháva masky. Lebo my radi máme masky. Lebo masky nás skrývajú
a vyzerajú pekne. Ale utrpenie ti strhne masku dole. A zrazu môžeš byť naozaj sná. A je fajn byť s niekým v utrpení, lebo zistíte, kto to je. Na víkendi, kde sú krásne raňajky, fajn chutné deušky s rybami, to nezistíš. Zistíš kreativitu toho človeka, že dá hrušku do tej ryby, ale utrpenie nás učí o zolnosti. Dnes, keď sa stretávam s tínedžermi, a to nepladiem za vinu, ale veľa ľudí žije takú vývojovú evolučnú fázu, ktorú som ja nazval homo crystallinum, človek kryštálový. Hej, že sa ho dotknete a praskne. Ono sa to udeje v živote človeka len vtedy, keď nečelí ťažkostiam. Že my mekneme, ak nečelíme ťažkostiam. A preto sú ťažkosti dobré. Že po každej ťažkosti ste odolnejší človek. A to sa zíde. A utrpenie nás učí ceniť si dobro, ktoré v živote máme. Lebo vtedy budeme naozaj vedieť, že o čo prichádzame, alebo na čom nám naozaj záleží. Čo sú tie naozaj dôležité veci. Čiže ja vždy chcem nejak adorovať a oslavovať utrpenie, aby sa neudialo, že teraz všetci akože začnete behať maratóny, alebo neviem čo. A to nemusíte. Len to berte ako nástroj na ceste k zrelosti. Medzi tými všetkými, ktoré som vám dnes vymenoval. Bolo by o čom hovoriť a mohli by sme sa baviť aj o ďalších nástrojoch. A ja rád rozprávam aj o tom, ako sa používajú archetypy pri tom, keď chcem o sebe pracovať, ako si priznať chybu, ako ju pretaviť na niečo, čo je užitočné a tak ďalej a tak ďalej. Ale možno vy máte otázky a ten čas pre nás môže byť užitočnejší, keď dáme nejak teraz 20 minút na spoločnú diskusiu. A budeme sa rozprávať my navzájom, čo to pre vás je cesta k zrelosti. A ako ste ju zažili vy. Aká je vaša skúsenosť. Lebo to, že tu Peter povedzme niečo hovoril, niekde sa pomýlil, niekde bol úplne heretik a niekde povedal zrnečko pravdy, to je krásne. Dôležitejšie je, že tu sme dostali príležitosť tvoriť spoločenstvo. A to spoločenstvo je, že môžeme spoločne rozprávať o veciach. Čiže možno, že vám napadli nejaké otázky na slajdo, to je jedna možnosť, ak nemáte chuť hovoriť do mikrofónu, alebo kričať niečo na vás, ale aj to je možnosť. A Dominik sa bude snažiť vám povedať spolu so mnou, ak to budú priamo smerované otázky na nás, ale rád by som, aby sme mali taký čas zdieľania ešte nejakých 20 minút, možno, neviem, koľko máme času, aby sme... Aj 40, to bude reči a reči. Je to sebecký účel ísť sa plaviť po mori? Nemal by byť účel niečo, čo prináša prospech iným? Super otázka. Veľmi dobre. Možno by to bol sebecký účel v momente, kedy by sme postihli celý život toho človeka, lebo ja som vám povedal o jednom momente. A to je muž, ktorý má naozaj, že veľa rokov, tak povedzme, že niečo žil doteraz, že sa neobjavil od niekiaľ, ale aj tak je dôležité, podľa mňa vnímať to, že priatelia, naozaj som presvedčený o tom, že keď budete žiť dobro pre seba, že budete naplňať svoje túžby a tam to neskončí, takže to bude účel, že budete žiť väčší účel. Že keď budete i lepší, spokojnejší ľudia, takže prinesiete dobro ľuďom okolo vás. Ja keď nežijem to, čo je moja túžba, a nebavím sa o deštruktívnych veciach, ale keď nežijem to, čo je moja túžba, tak ja som zlý človek voči ľuďom okolo seba. Ja strácam svoju dušu, ja to cítim a cíti to aj moje okolie. A každý veľký hrdina, existuje príbeh hrdinu, taký krásny graf, že ako fungujú príbehy, alebo také krásne kolo. Žiaden hrdinský príbeh a príbeh s účelom nekončí tam, že Popolvar sa vybral hľadať poklad, našiel ho, koniec rozprávky. Dobrý príbeh je o tom, že Popolvar ide cez všetky ťažké veci, nájde poklad, zoberie ten poklad a príde domov s tým pokladom. A to je presne ono. Keď tento chlap sa bude baviť po mori, nezomrie, ale vráti sa domov s tým, čo zažil a príde tam tou vášňou a príde tam s tými príbehmi a príde tam s tou inšpiráciou, tak to je veľký účel. Čiže jasné, ak by on to žil pre seba a mlčal o tom, tak je to premrhaná vec. Ale ak sa vráti a inšpiruje ďalších, tak to bude
naozaj veľký účel. Spomínal si extrémne vlastníctvo. To som ja nezachytil. Prosím ťa, ako znie, keď príjmam svoju zodpovednosť za veci? Som si nestiel zapísať. No, ja som si nezapamätal, že sme tu dvaja aspoň. Ale ja som sa, že to ty si písal. Akože tu vec. Nepísal si. Dal som ti otázku? Ja iné veci píšem. Som vlastníkom všetkého, čo sa v mojom živote deje. To je tá moja veta. Dobre, som vlastníkom, čo sa v mojom živote deje. Nehážem zodpovednosť na iných. A to stačí. Podľa teba je možné napriek odlišnostiam emócií muža a ženy rozumieť si aj bez slov? Wow. A prečo? Akože, prečo by sme to robili? Ja viem, že to je krásne, že budeme sedieť opäť v sebe, dívať sa na seba. A tam v tej energii sa to akože celé vysvetlí všetko. Ak by to aj bolo možné, prečo by ste to robili? Prečo by ste nechceli využiť to, čo nám bolo dané, že na počiatku bolo slovo? Na počiatku bolo slovo, aj na počiatku každého riešenia, každého vzťahu a každého konfliktu predsa je slovo. Tak ho používajme. Viete, možno, že existuje vzťah, kde to tak funguje, že my si už aj nemusíme hovoriť veci. Nie je to škoda, že si už ani nemusíme hovoriť veci. Veď si hovoríme veci, veď sa rozprávajme, aj používajme aj slova, ktoré aj veľa slov používajme. Ale že proste, že lebo ty používaš veľa slov v momente, kedy ja nemám trpezlivosť ťa počúvať. Už si povedal o 10 slov, povedal si o 10 slov viac, ako ja som chudák bol schopný zniesť. Nie, počúvajme sa, rozprávajme sa. Je to ťažké, ja prechádzam teraz ťažkými rozhovormi, ale stojí tu za to. Na počiatku všetkého je slovo. A odlišnosť emócií, ja si myslím, že máme rovnaké emócie, len ich inak komunikujeme a preto potrebujeme rozprávať. To nie je o tom, že predsa ženy by necítili odvahu alebo strach, alebo muži, že by necítili odvahu alebo strach, alebo že by sme necítili lásku. Len to komunikujeme inak a preto potrebujeme rozprávať. Aby sme prišli na to, že cítime rovnaké veci a nemuseli si domýšľať, že kto čo ako myslel a ako povedal. Vízia pre svoj život. Krásne spojenie, a to mám otázku. Človek, ktorý strátil cieľ alebo víziu pre svoj život. Ak si takým človekom, ktorý sa dostal do bodu, že sám sa už nevie pohnúť ďalej, čo robiť a kde začať? Vyhľadaj pomoc. To myslím smrteľne vážne. Choď k terapeutovi. Choď k pastorovi. Choď k niekomu, kto ti pomôže. Povedz, ja potrebujem pomoc, lebo sa sám neviem pohnúť ďalej. Bude to utrpiť tvoje ego? Áno. Je to dobré? Áno. Zajtra skúsiš niečo, čo ťa viac unaví, aby si pozajtra ešte menej vládal. Ak už nevieš, že čo ďalej, požiadaj o pomoc. Ale nemám 50 eur na psychologa. Inakšie, keby si vedel, čo veľa ľudí nevie, že terapiu ti prepláca poisťovňach, 25 stretnutí, tak už by tam plno ľudí bolo. No jasné. 25 všeobecná ti a potom po 20 letech si zmeníš poisťovňu? Ale ďalších 20. Nemusí, ja som prišiel, že dobrý deň, ja nemám žiadny problém, ale hovorím, že mužom, že by mali chodiť na terapiu, tak som prišiel. A on, že dobre, že sadnite si a po 45 minútach som povedal, že mohol by som prísť vás. A je to úplne super. Ja som z toho nadšený vážne. To je super vec ináč. Ja tiež som sa rozhodol dávno. Žiadne potvrdenie, to je normálne, že klinika, na ktorú ja som prišiel, že dobrý, včera som bol za jednou kamoškou. Mikrofón? Hej, že aké potvrdenie treba prieť? To už sa dostávame k niečomu, o čom sa môžu baviť pri jedle. Poisťovni nič, to si všetko oni riešia. Ja s tým nič nemám, ja som prišiel a povedal som, že tu som a berte ma. A oni ma zobrali a určite aj na tom zarobia ešte. Peťo, akým mužom si bol v čase, keď si sa ženil z dnešného tvojho pohľadu? Zbytočne sebavedomý. Presvedčený o tom, že pozná v 23 rokoch všetku pravdu o živote. Že má všetku kompetenciu na to, aby žil ukážkový život. A chceš nájsť na tom aj niečo dobré, keď som mal 23.
A akože veľa toho, kým som dnes, vďačím tomu, ja veľa za to, kým som dnes, vďačím tomu, čo mám 23, ale vtedy som bol zbytočne prehnane sebavedomý mladý muž, ktorý mal pocit, že všetko o živote vie. A som veľmi rád, že v 41 rokoch o živote neviem takmer nič. Ďalšia otázka. Je strach z odmietnutia znakom nezrelosti? Znakom nezrelosti je poddať sa strachu z odmietnutia. Strach z odmietnutia je úplne prirodzená vec. Je to úplne v poriadku sa báť, predsa. Veď to nás chráni. Je to úplne OK. Preto vám hovorím, že ste v poriadku. Je to úplne v poriadku. Nečeliť veciam, ktoré ma trápia, to je nezrelé. To nie je v poriadku. Ale OK, ak to tak máš, zajtra to môže byť inak. Máš pocit, že je v dnešnej dobe viac nezrelých mužov ako v minulosti? Napríklad, ak dospelý muž žije ešte s rodičmi. Vieme vyťahnuť 2000 rokov staré záznamy o tom, ako je mládež skazená a mladí muži nie sú dostatočne zreli. Čiže pravdepodobne sa nezmenilo nič zásadné. Sme nezrelí iba v iných oblastiach, ktoré táto doba prináša. Hej. Niektoré kompetentnosti zrazu pribudli. Generácia ľudí, ktorí idú za mnou, sú možno emočne dosiahnuteľnejší, že mladí muži prežívajú emócie, uvidíte zrazu oteckov, jak nosia deti v šatkách, veci, ktoré by sa pred 20 rokmi nestali, lebo muži neboli tak emocionálne prístupní a mali svoju robotu. Hej, čiže môj dedo vychoval fackami, ja sa snažím vychovať podľa literatúry najnovšie, hej, čiže je tam rozdiel a v tomto sme, ale moja nezrelosť je inde. Čiže myslím si vám, že aby sme teraz nemaľovali ničo na stenu, že veľká kataklizma mužnosti, kríza mužnosti je permanentná, niekoľko tisíc rokov stará, opakuje sa v sinusoidách a vždy tu bude. Otázkou je naša odpoveď na to. Áno, mne je prirodzené povedať, že je veľmi neatraktívne a vyžaruje to ako keby slávecnosti, ak dospelý muž býva o svojich rodičov. A to by povedal starý Peter. A niekde mám k tomu, niekde sa k tomu prikláňam, ak je to odpoveďou na pohodlnosť. Na druhej strane mám pocit, že existujú objektívne príčiny, prečo sa to môže stať. Bolo by to na dlhú debatu, kedy je to zdravé, kedy už to prekračuje nejaké medze, kedy to nie je konštruktívne pre ďalší vzťah a tak ďalej. Ale som už stále ďalej a ďalej od toho, aby som povedal, že ty nie si chlap. Lebo by to nebola pravda v každom prípade. Ako by si charakterizoval človeka, ktorý sa vyjadrí, že nemá rád ľudí, nepotrebuje ľudí, nechybajú mu a neschopnosť sa zamilovať? Môže to byť psychická diagnóza? No ja hlavne nie som psychológ ani terapeut. Ak tu je nejaký medzi nami, tak by to možno vedel povedať, či to môže vykazovať nejaké známky, ale ja nerad takto z patra odpovedám, že čo by som asi povedal o takom človeku. Povedal by som v prvom momente, ak by toto bola úplná diagnóza toho človeka, že je to zranený človek a že mi je to ľúto, že to tak má. A že toto zranenie je uzdraviteľné. Každé je. Čiže to nie je to status quo. Šimon nezostal Petrom, hej? Pavol nezostal Saulom, lebo mohli obidva povedať, že ja už som taký a tak to mám. No nie. Osobnosť človeka, aj keď asi neúplne, ale do veľkej miery sa môže meniť. Keďže si manžel, ako by si slovami povedal svojej manželke, že si zlyhal? Akýkoľvek príklad. Takto sedíme. A tak som to chcel povedať, ale zral do mikrofónu. No, koniec, už môžeš ísť domov. Ďakujeme. A takto sa budeme vrtať v mojej minulosti. A nepôjdeme veľmi ďaleko. Dnes ráno sme sa hádali. Asi. Už to bolo blízke hádke. Buď aj nevymenali sme si, že sme sa hádali. Lebo medzi výmenou názorov a hádaním sa je to, že výmena názorov je o tom, že ja ti chcem zveriť môj názor, aby si mu rozumel alebo rozumela. A ja chcem prijať ten tvoj, ak som rozumel, aby som rozumela. A hádka je o tom, že bojujem alebo vstupujem. Že bránim sa
alebo útočím. Bránim sa, útočím. Hej, nič nemôže preniknúť do mňa, lebo sa bránim. A snažím sa svoj názor, hej, draziť niekomu do srdca. No, ako som to povedal som to, že rozumiem tomu, snažím sa rozumieť tomu, ako sa cítiš. Nepovedal som veci správne, nechcem ti ubližiť. A to bolo asi to, čo som povedal dnes ráno. Čiže asi tam nie sú veľké formulácie a možno, že zajtra ráno, lebo nehovorím, že taká je frekvencia tých konfliktov, ale možno zajtra ráno použijem iné slova, ale vždy sa snažím povedať, že ale poviem vám dôležité, čo som naučil ako sebeobranu na druhej strane, dobre? Že ja poviem, ja hovorím aj to, že ja neberiem zodpovednosť za tvoj hnev. Sú veci, ktoré som spravil, ktoré ti ublížili, ktoré ma mrzia, ale hnev je tvoja reakcia. No, za tú mrzí ma, že sa deje, ale neberiem vínu na seba za to, že sa hneváš. Ja beriem vínu na seba za to, čo som spravil ja. Ak som prekročil tvoje hranice, tak sa ospravedlňujem, mrzí na to. Ale to, že sa hneváš, nechcem brať na svoje ramena. Poďme sa rozprávať radšej o tom, ako to už nespraviť, ako to mám spraviť inak, aby to nebolo na budúce. Posledná otázka, možno ešte pribude nejaká, veľmi rozhodná. Čo zmenilo tvoje postoje od 23 roku? Buď osobný. Hej, no inak neviem pri mojich postojoch, ale že, vieš čo, veľmi pekné. Môj postoj sa začal meniť okolo 21. Moje postoje sa začali meniť okolo 21. roku života, kedy sme niektorí, aj z vás, ktorí tu sedíte, boli blízko smrti nášho dobrého priateľa a kamaráta. A ja som tam vlastne prechádzal časom, kedy som zistil, že nie som taký frajer a taký úžasný človek, ako som si myslel. Čiže to memento mori, alebo to stretnutie so smrťou, ono býva veľmi často iniciačné. To znamená, že mení, že ti dovolí prejsť ako keby do inej časti, do inej fázy v živote. Čiže smrť blízkeho priateľa začala meniť moje postoje a prácu na sebe samom. A to nielen u mňa. To bol moment, ktorý zmenil mnohých z nás, ktorí sme boli toho súčasťou. Čiže toto je jedna vec. Moja 30-ka. Muži žijú takých 7 až 10 ročných cyklov dámy, kedy ste to chceli pozorovať. Moja 30-ka bola čas, ktorý ma začal meniť, lebo som zistil, že chcem niečo za sebou zanechať v tomto svete a že by to bolo fajn na tom začať pracovať, zistiť, kto som a čo som a kam sa chcem v živote posunúť, aby som tu zanechal nejakú pridanú hodnotu. Čiže a 40-ka je tiež taký vek desivý. Že mužom častokrát, takisto ako mne, prichádza do života taký, že teraz je čas, že ako keby ešte je čas začať veci, ktorých uvidíme, ako žijú. A keď niečo začnete v 60 70 už neviete, koľko času vám ostáva. Čo nevieme nikdy, ale čiže u mňa je to také tie dekády, že si robím, a to je podľa mňa veľmi dôležitá vec a odporúčam to aj vám, že si robím inventúru v živote. Že sa jednoducho zastavíte v nejakom čase, v nejakom veku, každý to máme inak a ja to robím a preto o tom hovorím osobne, že mi to mení život, že prídem do toho, sa predstavím, že som v sklade, v svojom obchode životnom a robím inventúru. Táto hodnota ešte je za dátum viac potreby, alebo už je po. Už ju nepotrebujem v živote. To, kde pracujem, že som tréner v gyme. Ešte to má zmysel pre mňa, alebo už je to poza ruke spotreby a už by to tu len hnilo a robilo smrad. Tieto vzťahy s týmito mojimi priateľmi. Dávam im dosť priestor, ešte fungujú. Keď niečo vyhodím z môjho života, vzťah, čo dám na to miesto, čo tam patrí, aby môj obchod neostal prázdny. Čiže inventúra mi mení život veľmi často a ja to robím cieľene. Že vždy raz za pár rokov sa zastavím a obzriem sa po svojom živote po konkrétnych oblastiach. Moje zdravie, moje financie, moja viera a moje vzťahy. Zaujímavá otázka. Čo je dôvod, že dnes sú muži viac ako ženy a ženy ako muži? To je na ďalšiu hodinu. Ale myslím si, že úplne to, čo sa deje najprirodzenejšie, že žena má v sebe
viete, žena má v sebe tú silu, energiu bojovať a že máte v sebe ten taký pud ochranársky, že keď veci nefungujú a mali by vám spadnúť na hlavu, tak to zadmiete a ste ochotné prevziať aj to, čo štandardne očakávate od mužov. To znamená aj napríklad to, že ja čakám, že nejaký muž, ja na mieste ženy, čakám, že sa nejaký muž ozve a on akože je váhavý, no tak ja zadnem tú akože v vodzovkách mužskú silu a ozvem sa prvá, hej, urobím ten prvý krok. A myslím si, že sa nám to deje ako keby v 10 ročiach a že tým, že sú muži pasívni, lebo stratili pojem o tom, čo je ich úloha v spoločnosti, lebo viete, my sme vždy lovili mamuty a zrazu mamuty nie sú. A čo teraz budeme robiť? A boli sme vždy akože v tej pozícii, že my zabezpečujeme dom a chránime ho. A teraz už to nemusím robiť. Čiže čo máme robiť? Viete, moji rodičia vyrástli na dedine. Prišli a tam boli jasné mužské a ženské úlohy. Kto čo robí okolo domu. Prišli do paneláku. Čo tam má môj otec robiť? Keď všetko, čo ostalo, sú ženské práce, tak ostane z neho pasívny muž, a to hovorím o všeobecnosti, zostane z neho pasívny muž, ktorý sedí na gauči, chodí do roboty, sedí na gauči, chodí do roboty. A žena robí, hej, teda sa z roboty robí. A táto pasivita mužov, ktorá sa rozlezie potom do celého ich života a oni sedia v nejakej akože časovej bubline, potom z nej vystúpia, zrazu deti majú 20 a nemajú s nimi žiaden vzťah. Hej, zmizol ich vzťah s manželkou a tak ďalej. Hej, a to vedie potom k tomu, že muž je v časovej bubline, sedí tam na tom gauči, žena vidí, čo všetko je treba spraviť, o čom všetko je rozhodnúť, on je pasívny, preberie jeho úlohu. Čiže myslím si, že to, že sa ženy stávajú maskulinejšími, a to aj nemám rád, akože vedel by som o tom rozprávať, prečo nesúhlasím s týmito nálepkami, ale žena preberá úlohu muža, ktorý je pasívny. Pasivita je rakovina mužskej duše. Hej. A dám mi hneď povedať, že muži, akože tak, že možno. A hej, že pasivita je rakovina mužskej duše. A potom ženy zachraňujú ten systém. Nemám na to riešenie. Myslím si, že práve preto mužom aj 10 rokov a že ja nejak snažím 10 rokov medzi mužmi pôsobiť, aby som im pomáhal z toho výjsť. A ja sám sa z toho snažím vychádzať. Ale to je akože záležitosť na celý život. No, počujte, spomenul som archetypy. Archetypy nie sú žiadne náboženstvo, ani žiadna špeciálna náuka, je to nástroj, ktorý používam ja, ktorý som prebral od Richarda Rohra, jedného františkanského kňaza, ktorý pracuje dlhodobo s mužmi, a on to znova prebral od ďalších a používal v tej behaviorálnej terapii. Archetyp je pravzor. To je vzorec, ktorý sa používa v rozprávkach veľmi často, alebo ho nachádzame v rozprávkach. A je to aj niečo, čo si my všetci vieme spoločne povedať. To znamená, že keď nám všetkým poviem, že matka, tak my vieme povedať veľmi podobné vlastnosti. Aj bez toho, aby sme sa radili spolu, nejak nám všetkým vybehne v hlave to isté. Keď poviem, že vojovník, tak nám všetkým v hlave vybehne to isté. A keď sa pozrieme do príbehov, no tak tam ten archetyp, ten pravzor, vždy nejakým spôsobom dokážeme nájsť. A dokážeme tam nájsť aj iné. Je zaujímavé, čítal som veľmi krásnu knihu Jak sa stať múdrym mužom, ak ste to náhodou nečítali, odporúčam vám ju, je to kniha od Richarda Rohra. Ja som tak rád odporúčal veľké množstvo knih, ale na to nie je čas teraz. Kde ukazuje Krista, ako žije archetypy, alebo ako žije v pozíciách, ako koná ako bojovník, ako koná ako milovník, ako koná ako mudrc a ako koná ako kráľ. To sú 4 také úplne že základné archetypy, ktoré nájdete v príbehoch, nájdeme ich vo filmoch dnes, nájdete ich v 6000 rokov starých príbehoch aj u seba. A dobre, aby som to nezahaľoval veľmi do nejakého veľkého tajomstva, tak tie 4 archetypy sú vlastne na také krajšie pomenovanie pre silu, to je ten bojovník, pre intelekt, to je ten mudrc, pre emócie, to je milovník, a pre víziu alebo celistvosť, a to je pozícia toho kráľa. Keby som sa vás pýtal, a to je zaujímavé, keby som sa vás pýtal, že kedy Ježiš konal ako mudrc alebo prorok, tak to viete presne povedať. Keby som sa pýtal, kedy fungoval ako bojovník, tak tiež to vieme povedať. Ale hovorili by sme o rovnakých veciach. A ja preto rád používam tieto 4 obrazy na to, aby sa
muži aj ženy dostávali k zrelosti a vedeli, ako keby nejakým spôsobom na sebe pracovať. Pre každého z nás je nejaká vlastnosť duše, síla, intelekt, emócie, sebaovládanie alebo celistvosť vlastná. Pre niektorých z vás, tu mužov alebo žien, niektoré ženy sú tu také, že amazonky prirodzené. Že vedia, čo si v živote vybojovali a majú drive a majú cieľ. A sú to aj muži takí, dúfam. Ktorí akože uklepne táto síla, robiť veci, rozhodnosť, cieľ a vedomosť, to primárne. Potom sú tu ľudia, ktorí sú takí tíri emotívnejší. Pre nich sú podstatnejšie vzťahy, dobro, láskavosť, prijatie. Sú tu také ženy, sú tu takí muži. A je to úplne v poriadku. Keď sa stretnú niekedy títo, ktorým je prirodzenejšie byť milovníkom života, s týmito bojovníkmi, ktorí hovoria, čo, aké oslavy, aké milovanie života, a tam je cieľ. Urobil si úlohu, máš ďalšiu úlohu. Hej? A ten milovník na to povie, že však urobil si úlohu, ale môžeme to osláviť nejak, ne? Poďme sa tešiť z tých vecí. Poďme sa objať. A ten povie, že potom je tu mudrc. To je ten, ktorý chce ísť veciam do hĺbky. Jeho zaujíma presne to, že prečo sa veci dejú. Ako sa budujú mosty medzi ľuďmi. Ako preniesť poznanie. Ako dať veciam hĺbku. A niektorí takíto sú z vás, ktorí by radšej, jak tu majú sedieť, alebo možno, že už aj tu sedia s diármi a píšu si a už majú 6. diár zapísaný a vrátia sa k tomu a majú poznámky z každej prednášky, na ktorej boli. A ja milovník tu je tak, že však budem mať nejaký pocit, ako emóciu z toho, nejako na to naladím. Hej, bojovník tu vie, čo je dobre. Mám 5 protinázorov tomu, čo povedal. A potom je tu ten kráľ. Hej, mám nejakú celistvosť a hľadám, kde sú hranice. Ako kráľ je veľmi zvláštna pozícia. Keď sa pozriete na Ježiša. Dobrý kráľ alebo otec robí to, že stanoví hranice, povie, že OK, pôjdeme tadiaľto, toto je najlepšia cesta. Tu sú nejaké hranice, na to treba dávať pozor. Dobrý kráľ je schopný, to je dobrý líder, on je schopný urobiť to, že povie, že vy, ktorí ste malí, ktorí ste okolo mňa, ja vidím váš potenciál a chcem ich dvihnúť. Okolo seba takého lídra chcete v práci, takého chcete otca, takého chcete kráľa nad sebou, ktorý vás bude dvíhať a bude hovoriť o vašom potenciáli. To je tá kráľovská pozícia, tie pozícia kráľovnej a kráľa, to sú častokrát pozície, ktoré obsadzujeme v druhej polovici života, lebo sme zrelí, už nejde nám o to vybojovať si svoju pozíciu a užiť si všetko, čo mi príde do života, ale už sa snažím pozrieť sa, tak ako ste videli Levieho kráľa, že ten Mufasa tam vyjde na tú skalu a povie, toto sú hranice kráľovstva, ktoré mi bolo zverené, tu je úloha sa starať do týchto. Ja už nepotrebujem dobíjať, nepotrebujem sa s niekým naťahovať, nepotrebujem všetko skúšať. Každému z nás je prirodzené niečo iné. To je zároveň pre nás aj častokrát brzdou, že my si povieme, že ja už raz som taký. Ja som raz taký, iný nebudem, buď ma takého berte, alebo nie. A to nie je zrelé. Hľadajte, čo je v vašej duši vlastné a poznať to je dôležité, pretože ťa to môže zožrať. Viete, bojovník, ktorý sa nestará o toho svojho bojovníka, tak sa stane temným rytierom a začne dráždiť všetkých okolo a bude vládnuť silou aj doma a bude tyranom. Milovník, ktorý si neprizná, že áno, ja mám rád chute, mám rád farby, mám rád vône, mám rád dotyk, mám rád vzťahy. Ten, ktorý to nebude vedieť o sebe, sa stane závislým človekom. Veľa ľudí, ktorí sú milovníci, sa tak nechajú strhnúť tým svojim prirodzeným niečím, že ich zožerie ich vlastná duša. Stanú sa závislými na alkohole, na automatoch, na vzťahoch, kdekoľvek. Proste všade na nich číha závislosť. Hej. Z kráľa sa môže stať despota, z mudrca sa môže stať manipulátor. Ja mám informácie a viem, ako to je a viem to využiť. Viem to využiť na svoje ciele. A ľudia budú robiť to, čo chcem ja. Mám hlas. Hej, ten hlas, ktorý mohol ľudí učiť niečomu, čo zistil, zrazu zadržiava informácie a využíva ich na svoj prospech. Toto sú 4 archetypy, ktoré v duši muža aj ženy môžeme použiť na to, aby sme rastli. To znamená, ak je mne bol veľmi často, a tí, ktorí ste ma poznali, viete, že mi bol blízky bojovník, že ja som chcel vždy pretlačiť seba, veci a prebojovať a ideme dopredu a tých, čo sú slabí, nechávame za sebou, tých pozdvíhajú, tí, čo pôjdu za nami.
To bolo také kresťanské odo mňa, že niekto ich dvihne. Hej, čiže ideme dopredu celý môj tím a robili sme dobré veci, robili sme skvelé veci ako tím, skvelé tábory, len tí, ktorí nevládali, od tých som sa ja už staral. Proste niekto ich zoberie, však sme cirkev, nie? Niekto sa o nich postará. A to je nebezpečné. Ja som potreboval začať v sebe živiť a objaviť toho milovníka. Lebo on tam niekde bol, len bol potlačený, lebo mi povedali, lebo keď som rastol, tak ma nikto neobjímal. Lebo to bolo také divné. Ešte aj teraz to občas je. Ale ja som vedel, že ja toho milovníka v sebe musím objaviť. Musím si dať priestor na pauzu, na pokoj. A musím v sebe objaviť toho mudrca, ktorý pôjde do hĺbky veci, aj do hĺbky vzťahov. Čiže otázka je, že čo bavie vlastne. Keď hovoríme o tom, alebo keď sledujete nejaký príbeh, že ktoré veci sú pre vás také, že s nimi rezonujete, že ja tomu rozumiem. Že ja rozumiem tej postave v tom filme, v tom príbehu, je mi blízka. Lebo to som vlastne ja. A potom ten, kto ma najviac štve, že nerozumiem tomu. A ktorý ten, od koho sa potrebujem učiť. Viete, to je ženy. Ja vám poviem, ako, a hej, a to teraz akože zajdeme do takého sveta, ako ktorom muži nevedia. Vy filmy počúvajte. Že je nejaká žena, ktorá je matka, hej? A možno máte také známe kamošky, ktoré majú, akože sú matky, majú 2-3 deti a sedia na tom pieskovisku strhané životom, ale milujú to. Majú radi tie deti a radi sa len stavajú a dávajú im to, hej, je to časti identity, že proste tá láska, vzťahný, domácnosť a tak ďalej. A okolo ide SUVčko, to sú tie veľké auta, a vpredu sedí, že krásna žena. Ide od kaderníka, z kozmetiky, žiadne deti, nič. A teraz tá žena z toho pieskoviska s tými 3 usoplenými deťmi, jak tam akože ťahá tie hračky so sebou a tak ďalej, sa pozerá na tú ženu a hovorí, že no, že to je proste, akože to nemá, ten život nemá žiadnu hodnotu, že ja som tak nikdy žiť nechcela, že proste to je taká chudera nejaká tam. A tá z auta sa díva a si hovorí, že to ja by som vlastne nikdy nechcela. Že tak, to sa v skutočnosti je to, čo navzájom potrebujú. Ona potrebuje, tá žena, ktorá je tam a nesie celú domácnosť na svojich ramenách, potrebuje zažiť ten pocit tej kráľovnej, že sa o seba smie ona postarať. Že smie mať čas na odpočinok a potrebuje sa tomu učiť. Samozrejme, naša najväčšia reakcia je to odmietnúť, lebo by som musel priznať, že v jebom je nejaké miesto, ktoré je zranené, prázdne. A tam z auta je tam veľmi možno sama. A potrebuje zažiť to, čo zažíva tá žena. Tú blízkosť, ten vzťah, to prijatie, ten záujem, tú hodnotu. A tým len chcem počiarknúť, že sú veci, ktoré sú nám na tej ceste vlastné. Máme nejakú silnú vlastnosť, ktorú potrebujeme za prvé ošetriť, aby nás nezožrala. Buď toho bojovníka, toho mudrca, toho milovníka alebo kráľa. Ale zároveň je niečo, čo nám chýba. A keď sa pozriete na Krista, tak tam boli všetky tieto 4 vlastnosti, nech nehovorím zbytočne v obrazoch, tieto 4 vlastnosti boli v rovnováhe úplnej. A môžeme sa z toho učiť. To, čo ti je najmenej prirodzené, začne posilňovať. Prinesieš do vzťahu pridanú hodnotu. Neprídeš tam len ako bojovník, ktorý sa s inou bojovničkou bude musieť nejakým spôsobom zladiť, alebo neprídeš tam ako milovník, ktorého tá Amazonka prevalcuje, ale proste je zvyknutá, že proste potrebuje drive a potrebuje vedieť, ak veci sú a kedy budú. Hej, ty si milovník, ty vieš, že tá kúpeľňa, ona časom tak nejak dojde do následku, hej, že to treba navnímať, nacítiť. A ona sa pýta na čas a ty vieš, že čas je relatívna vec. Hej. Čiže aj keď možno pracujete v nejakých tímoch a máš tam toho milovníka a ty sa ho pýtaš na to, že už uzavierka sa blíži, že je tam deadline a on povie, že smrť nie je problém, že deadline vlastne je len, to je len vec, ktorú budeme prekročiť v živote. A že potom rozumie tomu, že sme rôzni ľudia a že sa od seba máme učiť. A že to, že ja som milovník, neznamená, že to je limit, ale sa môžem učiť od toho bojovníka a že sa môžem učiť od toho kráľa a že ja som stávať celistvým človekom, ktorý prinesie hodnotu navyše, pridanú hodnotu do toho vzťahu, je jedna z možností, ako dospieť k zrelosti a pre mňa osobne je to nástroj. Zaobídete sa bez toho nástroja? Samozrejme. Je dobré muži mať na opasku viac nástrojov, o to lepšie. Archetypy, ktoré som vám predstavil, lebo čokoľvek, o čom som vám dnes hovoril, nič z toho nie je univerzálna vec.
Veď predsa neexistuje jeden nástroj na všetko. Kladivom sa dobre zabíjajú klince, ale nebudete ním umývať okna. Akože rieši to problém špinavého okna, ale nie je to celkom to, čo by ste chceli spraviť. Nie je to finálne riešenie, ale... Čiže naučme sa, že v tom spektre toho, o čom sa učíme, aj v našej spiritualite je mnoho nástrojov, ktoré máme používať. Na čo? Aby sme sa stali tým, kým máme byť, tým, kým nás Boh zamýšľal, aby sme boli. A ja som dnes prišiel len preto, aby som vám povedal, že ste úplne v poriadku. Vy ste úplne v poriadku. Urobte krok ďalej. So všetkým, čo si nesiete, čo je za vami, s celou tou históriou, ste úplne v poriadku. Nikto tu nie je vadný, nikto tu nie je pokazený, nikto tu nie je bez nejakej šance. Čo? Urobiť krok ďalej. Ste úplne v poriadku. Urobte krok ďalej. To je to, čo som povedať vlastne.